Každý, kto hral futbal, tak vie, že je to všetko súčasťou akéhosi procesu a prebudovania mužstva. Nonikašvili. Prihrávka do ľavej strany, s loptou môže pracovať Košťál. Košťálová strela, bravúrny zákrok vytiahol Michal Hudec. Vantruba. Lopta už je v pokutovom území, kde je až dvojica hráčov Vionu, ktorá si teraz príliš nerozumela. Ale zatiaľ neprichádza nejaká odvážna prihrávka alebo nákop smerom dopredu až teraz. A toto je dobrá lopta na Vantrubu, ktorý môže ísť až do pokutového územia, ale Richter bol pripravený na mieste. Ďalší nákop, kde je Suľa, toto je lopta, ktorá je živá, môže krídelník Vionu hrať. Gono. Dali mimo. Šidiebere si pýtal, postavenie mimo hry, Gono mal čas, ešte loptu. Vantruba. Michalička. Stále Michalička, jeho oblúčik, Vantruba pohľadil loptu hlavou, ale čisto získal loptu. Vindič, strieľaná prihrávka, ešte je tam neporiadok pred pokutovým územím. Zakončenie na dvakrát, Vantruba neprepálil. Hrad Butiel v malom vápne. Ešte však stále pretrváva tlak Seredek. Štandardka domácich. Hlavička, ktorú musel vyriešiť Grešák. Strela na bránu. Prvá v druhom polčase. Ďalší center z pravej strany. Kuzma. 1-0. Kadlecová prihrávka na Košťála. Košťál môže vystreliť. Košťál! Ešte je tam Mondek. Kuzma 2-0. Dvojgólový. Pozrite sa, čo teraz vymyslel Grešák. Vantruba. Vrátiť sa na Slovensko do Vionu. Bol často kritizovaný za svoj herný výkon, že sa mu nedarí dávať góly teraz. Ale mohol pridať tretí jeho spoluhráč. Má tam Nonikašviliho, narážačka s gruzínskym spoluhráčom. Lopta je v sieti. Šmiga, ktorý bol na začiatku. Ešte Vantruba to vyskúša. Filiakovo Komárno 0-3. No a možno sa stav bude meniť aj v Seredi. Nonikašvili loptu napálil iba do Hudeca. Ešte halo. Hudec predsa len loptu spomalil, pomohol mu aj Šadiber, ale ešte je tu Mondek, Šana, výborne zasiahol gólman domácich.